milá Mozaiko, priatelia Mozaiky, priatelia SP. Ja vás chcem pozdraviť všetkých v mene Pána Ježiša Krista na tomto mieste. A to, že sme dnes tu, že sme tu takto spolu, je výsledok mnohých rozhodnutí, ktoré máme za sebou v živote. Možno, že pre niekoho z vás bolo veľkým rozhodnutím prísť na toto miesto. Ale ja chcem dnes hovoriť o ešte väčších a hlbších rozhodnutiach v živote. To je jedno z tých najdôležitejších rozhodnutí v živote, ktoré som ja urobila, bolo, keď som sa v 10 rokoch rozhodla odozdať svoj život Pánovi Ježišovi naplno. A potom následne, keď som v 16 rokoch prežila veľmi silné povolanie do služby a povedala som Bohu áno. Od 5 rokov som vedela, že chcem byť doktorka. Že chcem byť doktorka medicíny, že chcem byť medička. A tak nejak som to brala ako, je to na mojom srdci, nerozmýšľala som nad tým ináč proste. Je to pekné, ušľachtilé povolanie, obdivovala som to povolanie. A tak som celý život, celé svoje základnú školu, strednú školu premýšľala nad tým, som sa pripravovala s vedomím, že pôjdem na medicínu. A na strednej škole ešte Pán Boh mi požehnal otvorené dvere. Môj triedny učiteľ, výborný triedny učiteľ bol biológ, ktorý sa mi venoval osobne s prípravou na prijímačky. A zástupkyňa riaditeľa, ktorá nás učila chémiu, ktorá mala svoju jedinú dcéru v našej triede, moja spolužiačku, ktorá tiež chcela ísť na medicínu. A jej maminka sa venovala mne a pripravovala ma na prijímačky. A asi týždeň pred prijímačkami som v noci nemohla spať. A vnímala som v srdci strašný nepokoj. Taký ten nepokoj, že viete, že nie je z vás. Že nemáte pokoj v svojom srdci. A predom sa zrazu vykreslila tá celá dráhy doktorky a už zrazu nebola vôbec ružová a lákavá. Ale vnímala som ju ako niečo, čo ma odvedie od toho hlavného Božieho povolania, ktoré nad môjim životom vyslovil. A ja stále obdivujem medikov, stále obdivujem medicínu a doktorov. A ja nehovorím, že to je zlé byť doktorom. Potrebujeme veľmi dobrých doktorov. Ale ja som v tú noc prežila, že to nie je dráha pre mňa. A tak som prišla do školy a som povedala, že nejdem na medicínu. A to bol šok pre všetkých mojich učiteľov. Bolo to veľké rozhodnutie. A vydala som sa cestou veľkých neistot, pretože som sa vydala cestou štúdia teológie, biblickej školy, hudby a takých oborov, ktoré vás naozaj neuživia. A kde nemáte v živote žiadne istoty. V čase, keď som sa vrátila z Kanady s nejakým bakalárom z teológie a z hudby, tak moje mladšie sestry už mali, jedna bola inžinierka, druhá bola magisterka a ja som nevedela, čo budem robiť a išla som na úrad práce. A bola to cesta neistôt, ale úžasná cesta závislosti na Bohu. A vďaka tomu tu dnes stojím. Určite je tých rozhodnutí viac, ale toto je jedno z tých hlavných, ktoré ma nasmerovalo, že som aj dnes tu. A ja dnes chcem hovoriť o učeničke Jane. Keď som sa pýtala Kuby, že ktorú učeničku by mi odporučil, dala som mu na výber 2. A on povedal, vezmi si tú Janu, pretože to som ešte nepočul. Na to kázeň. Ja tiež nie, takže je to aj pre mňa premiéra. Pretože o učeničke Jane máme v Biblii len 2 zmienky. A obidve tu už minulý týždeň čítala Ľudská. Pretože sú spolu s inými ženami. Tá prvá zmienka o Jane je v Lukášovi 8. Len taká krátučká zmienka o tom, že keď Ježíš chodil po mestečkách a dedinách a mestách a zvestoval Božie kráľovstvo a 12 učeníci s ním, a niektoré ženy, ktoré boli uzdravené od zlých duchov a od nemocí, ako Mária, zvaná Magdaléna, z ktorej vyšlo 7 démonov,
a Johana, manžela Chúzu, hospodárskeho správcu Herodesovho, a Zuzana a mnohé iné, ktoré mu posluhovali zo svojho majetku. A potom tá druhá zmienka je v Lukášovi 24. Je to čas, ktorý si budeme pripomínať vlastne budúci týždeň. Je to čas, kedy ženy, pripravujúca od piatku, že pôjdu pomazať telo Ježiša, pripravovali si maste, voňavé veci. V sobotu odpočívali a potom v prvý deň týždňa, čiže v nedeľu, hlboko za svitu prišli k hrobu, nesúc voňavé veci, ktoré prihotovili. A našli kameň odvalený od hrobu. A keď vošli dovnútra, nenašli telo pána Ježiša. A stalo sa v tom, čo boli nad tým celé bezradné, že hľa, dvaja mužovia sa postavili vedľa nich v ruchu, skvejúcom sa ako blesk. A keď sa naľakali a sklonili tvár k zemi, povedal im: Čo hľadáte živého medzi mŕtvými? Niet ho tu, ale vstal. Rozpamätajte sa, ako vám hovoril, keď ešte bol v Galilei. Keď povedal, že Syn človeka musí byť vydaný do rúk hriešnych ľudí, byť ukrižovaný a tretieho dňa vstať z mŕtvych. Vtedy sa rozpamätali na jeho slová. A keď sa navrátili od hrobu, zvestovali to všetko tým 11 a všetkým ostatným. A boli to Mária Magdaléna, Johana a Mária Jakobova. A aj tie ostatné ženy, ktoré to hovorili apoštolom. Evanjelista Lukáš zaznamenáva, že Ježíša nasledovalo mnoho žien. V tej 8. kapitole sme čítali o tom, že niektoré z nich boli uzdravené z nemocí, niektorých boli vyhnaní démoni, boli oslobodené. A menuje tu 3, ktoré podporovali jeho službu. Ženy, ktoré sa pravdepodobne nemali zlé. Ženy, ktoré mali nejaké zázemie. Ženy, ktoré mali nejaký majetok. A rozhodli sa zanechať to svoje povolanie. Zanechať tú dráhu, ktorú mali. Zanechať svoje domovy a išli za Ježišom, kamkoľvek išiel. Lukáš hovorí o viacerých ženách, ale tieto 3 menuje menom. A tí, ktorí ste študovali Lukáša podrobnejšie, tak viete, že to nie je náhoda. Že keď Lukáš hovorí o niekom menom, že ho považuje za svedka. Za svedka života Ježiša Krista a jeho služby. Za kľúčového svedka v tej výpovedi. A tou prvou menovanou je tá Mária z Magdaly, alebo Mária Magdaléna, o ktorej tu minulý týždeň hovorila Ľudská. A druhou menovanou je učeníčka, o ktorej som ja väčšinu svojho života nevedela, že je v Biblii. Rôzne preklady prekladajú jej meno buď ako Johana, Joana alebo Jana. Budeme mi hovoriť Jana, pretože to je tak prirodzené pre nás. Pre tých súčasníkov nebola neznáma. Vôbec. Je tam spomenuté, aby ju charakterizovali, aby ju klasifikovali, je nám napísané, že Lukáš píše, že to bola manželka Chúzu z domu Heroda, z Herodesovho domu, dvora. A to nebol ten Herodes, ktorý vládol, keď sa narodil pán Ježiš. To bol už jeden z jeho synov. Herodes Antipas. Tetrarcha nad Galileou a Pereou. A vieme o ňom, práve z Lukášovho evanjelia, vieme o ňom, že to bol ten, ktorý dal uväzniť a neskôr aj sťať Jana Krstiteľa. A vieme o ňom, že sa tesne pred Ježišovou smrťou stretol s ním a chcel po ňom, aby pre ňoho urobil nejaký zázrak. Lukáš 9 hovorí:
Tetrarcha Herodes počul o všetkom, čo sa dialo a bol v rozpakoch. Lebo niektorí hovorili, Ján vstal z mŕtvych. Iní hovorili, zjavil sa Eliáš. Zase iný vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. A Herodes vravel, Jána som je dal jaskať. Kto je teda ten, čo o ňom počúvam takéto veci? A chcel sa s ním stretnúť, chcel ho vidieť. Odkiaľ Lukáš vedel tieto veci? Ako premýšľa Herodes? Čo si šepká doma na dvore? Pravdepodobne vďaka učeničke Jane. Učeničke Jane, ktorá bola manželkou Chúzy. Správcu, manažéra Herodesovho dvora. Bola to vysoká pozícia. Mal na starosti celú jeho domácnosť. Vrátane financií. A nevieme o ňom nič viac. Nevieme o jeho postojoch, nevieme o jeho postoji k Ježišovi, ani k tomu, že sa jeho manželka obrátila a že nasledovala Ježiša. Dokonca ani nevieme, či vlastne v tom čase ešte bol vôbec nažive, keď Jana sa rozhodla nasledovať Ježiša. A ako som už spomenula, Jana mala prístup k informáciám aj klebetám z Herodesovho dvora. A tak Lukášovi pomohla napísať časti Evanjelia. Ale hlavne to, čo o nej vieme a čo chcem dnes ja tu vypichnúť, je to, že sa rozhodla nasledovať Ježiša Krista. Napriek tomu, že ju to stálo veľa. A že sa ju ho rozhodla nasledovať napriek tomu, že sa vystavovala veľkému nebezpečenstvu. Čítali sme si, že Herodes zaujímal Ježiš. Bol ním nejakým spôsobom fascinovaný. Chcel sa s ním stretnúť, ale zároveň vieme z Lukáša 13 a z 23, že ho chcel zabiť. Že ho hľadal zabiť. Takže to, že sa Jana pripojila k učeníkom Ježiša Krista, znamenalo, že riskovala aj svoj vlastný život. Pretože bola súčasťou toho dvora. Ale musela prežiť niečo. Nevieme, či bola jedna z tých uzdravených, alebo z tých, z ktorých boli vyhnaní démoni. Je v tom zozname, ale neviem, či sa to týkalo aj jej. Ale musela prežiť niečo silné, čo vedela, že stojí za to všetko nechať, všetko opustiť a nasledovať Ježiša Krista z Nazareta. A videla príklad. Videla úžasný príklad kráľa, ktorý sa stal sluhom. Vy ste tu mali minulý mesiac sériu na Božie paradoxy a ja k nemu pridám ešte jeden. Ježiš, kráľ, slúžiaci kráľ. Tento náš svet si zakladá na postupe, na neustálom sebarozvoji, na kariére. Hovorí, že sa máme neustále posúvať dopredu a dopredu. A dopredu znamená smerom hore. A nie je nič zlé na tom, že chceme rásť, že sa chceme niekam posúvať. Sám Ježiš nás tomu vyzýva. Problém je ale v tom, že Božia cesta nie je vždycky zostupná. Nie je vždycky smerom nahor. A často ide proti ľudskej logike. Efežanom 4:9 čítame. To, že vystúpil Ježíš, čože je to iné, ako že najprv zostúpil. A ten, ktorý zostúpil, je ten istý, ktorý aj vystúpil na nebesia, aby naplnil všetko. Ľud v tom čase, a už dlho predtým, volal po kráľovi. Volal po vodcovi. Volal po Mesiášovi, ktorý ich zachráni, ktorý zosadí Rimanov a sám sa posadí na trón. A Ježíš zostúpil z trónu. Zostúpil zo slávy večnosti. A narodil sa ako dieťa, ako bezbrané dieťa do tej najväčšej chudoby, ako si viete predstaviť. Keď visel na kríži, ľud volal, zostup z kríža. A Ježíš
vystúpil na nebesia. Jedna z mojich dlhodobo veľmi obľúbených piesní je pieseň od Down Here, How Many Kings. Možno, že ju poznáte. To pieseň, pri ktorej vždycky plačem. Takže sa ospravedlňujem dopredu. Tá pieseň hovorí, koľko kráľov sa samých zosadilo z trónu. Koľko pánov opustilo svoje kráľovstvo. Koľko z tých veľkých sa stalo malými pre mňa. Koľko bohov vylialo svoje srdce do lásky, aby vstúpilo do vzťahu s rozbitým svetom. A koľko otcov sa vzdalo svojho syna pre mňa. Koľko kráľov sa stalo slúžiacimi kráľmi. Takže keď sa tu bavíme o tom, ako videla Jana Ježíša Krista, ako môžeme vidieť my Ježíša skrze jej oči, tak hovoríme možno o neistotách. A tento svet hovorí, že jediná istota v živote sú dane a smrť. Psychológovia hovoria, že najväčšia istota je neistota. Ale Ježiš hovorí v 40. žalme, ale ja som postavil tvoje nohy na skalu. Ja som postavil tvoje nohy na skalu a vyšľapal nám cestu. A v tých všetkých neistotách našich životov, bez ohľadu na to, kde sa momentálne nachádzame, Ježiš Kristus. On je našou istotou. Takže môžeme vidieť Ježiša skrze oči Jany. Ako niekoho, kto si vyberie aj z kráľovstva, z dvora nepriateľa ľudí, aby slúžili v jeho kráľovstve. V našich očiach sa to môže zdať nemožné. Ale vieme, že u Boha je všetko možné. A učenička Jana je nám toho dôkazom. Nevieme jej príbeh obrátenia, nevieme, ako sa dostala k posolstvu, ako sa dostala k Ježišovi prvýkrát. Ale aj z toho dvora Herodesa, ktorý sťal Jána Krstiteľa, Ježiš našiel Janu. Ona našla jeho. A to stretnutie bolo tak silné, že nechala všetko. A vzala to, čo mala a investovala do jeho služby. A taktiež môžeme vidieť Ježiša ako niekoho, kto sa vzdáva svojej pozície, svojho trónu, svojich istot, svojich výhod a zostupuje dole k nám. A skláňa sa k tým, ktorí slúži. A toho nám zase je Jana príkladom. A ja by som poprosila kapelu, aby sa vrátila k nám. A budeme znovu spolu uctievať Pána. Ale predtým, než znovu budete spievať, chcem pred vás položiť dve výzvy, veľmi osobné. Nebudem vás volať dopredu, nebudem hovoriť, aby ste dvíhali svoje ruky. Ale skúsme sa zamyslieť nad tým, ako Jana videla Ježíša, ako ho stretla. A tou prvou výzvou v živote i našom je, že máme v našich životoch ľudí, ktorí máme pocit, že sú na tej druhej strane. Že sú v tom nepriateľskom tábore. Že sú v kráľovstve temnoty. A u Boha je všetko možné. Nestraťme nádej, nestraťme vieru. U Boha je možné aj týchto ľudí priviesť k Ježišovi. A je možné, že aj oni ho stretnú a urobia radikálne rozhodnutie vo svojom živote. Tak vás chcem vyzvať. Modlíme sa ďalej. Modlíme sa ďalej za ľudí, o ktorých si myslíme, že nie je možné, aby uverili. Pretože Boh môže. Boh môže. A to druhou výzvou, ktorú vám chcem predložiť, je
aby sme skúmali svoje srdce, či nie sú ešte v našom živote miesta, kde si sedíme na svojom tróne. Kde možno, že sú to veľmi krásne veci. Možno, že sú to naozaj šľachetné veci. Ale je to náš trón. A je to niečo, čo stojí v ceste tomu, aby Boh nás mohol poslať ďalej. Aby nás mohol viac použiť. Možno to bude úplne ináč, ako si predstavoval. Ale neboj sa toho. Neboj sa toho, pretože keď Ježiš volá, on vraví, tí, ktorí zanechali, tí, ktorí opustili, mnohonásobne vrátil späť. Áno, Jana sa vzdala úžasného postavenia, úžasného zabezpečenia, úžasnej pozície. Bola známa. Ale my ju máme teraz v Biblii nie kvôli tomu, že bola manželka Chuzy. My máme v Biblii preto, že nasledovala Ježiša Krista. A že to, čo mala, dala do toho, aby rástlo kráľovstvo Ježiša Krista. Pozri sa na Ježiša, ktorý hoci mal božskú prirodzenosť a má božskú prirodzenosť, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa seba samého, vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka. Ponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Čítam z piesne o Kristovi, Filipenom 2, 6 až 8. Nemáme väčší vzor, ako bol Ježišov. Len ten, ktorý mnoho mal, tak ten sa mohol mnohého vzdať. A stal sa sluhom. Ale aj učenička Jana je nám v tom úžasným príkladom. Nasledujme takýto oblak svedkov. Nasledujme tých, ktorí naozaj stretli Ježiša a spoznali tie skutočné hodnoty v živote.